Dobrý deň. Takže v dnešnom dieli si ukážeme, ako správne prestrihnúť RGB pás, tak aby sme nepoškodili to, čo poškodiť nechceme. Budeme k tomu potrebovať jedny nožnice a jeden skalpel alebo takýto rezák jednoduchý, alebo stačí aj ostrejší nôž s tenkou čepelou. Podstata celého strihania je v tom, že niekedy nepotrebujete celých 5 metrov, koľko je v kotúči. Niekedy pás rozdeľujeme a keď ho montujeme do nábytku pod kuchynskú linku, tak ho potrebujeme deliť alebo následne spájať. Preto je veľmi dôležité si všimnúť a nájsť presný bod, kde sa tento pás môže strihať, keďže sa nemôže strihať hoci kde, ale konkrétne tento 150 LED RGB sa môže strihať každých 10 cm. Každých 10 cm môžete nájsť takúto plôžku s čiarkou, ktorá v podstate označuje miesto strihu. Každá plôžka je označená buď, neviem či to dobre vidno, ale buď 12V napájaním a potom každou farbou zvlášť, takže G, green, red a blue. Táto plôžka na strihanie je každých 10 cm. Môžeme si to takto ukázať, aby sme videli, že sa to naozaj opakuje. A to je presne miesto, kde my môžeme strihať, očistiť silikón a následne pajkovať kontakty, až to je potrebné a nevyhnutné. V ďalších dieloch si môžeme ukázať aj ako sa spájajú. Takže teraz ukážeme si, ako správne prestrihnúť a v podstate očistiť pás a plôžky, ktoré budú ďalej spájané, ako ich správne očistiť. Takže v prvom rade musíme presne identifikovať miesto. V tomto prípade budeme strihať tu. Berieme nožničky a veľmi jednoduchým spôsobom sa snažíme kopírovať čiarku, ktorá je tam nakreslená. Pás sme odstrihli veľmi jednoducho. Teraz stále nám naše kontakty prekrýva silikón, takže sa ho musíme snažiť odstrániť a to urobíme následovne. Zoberieme si skalpel možno to nebude dobre vidno, si to trošku priblížime. Zoberieme si skalpel a jemne, ešte bližšie, a jemne tento pás presne v bode, kde končia medené plôžky, narežeme do takej hĺbky, musíte to robiť veľmi s citom, aby ste neprerušili v podstate ten pásik, ktorý je na spodku. Odporúčam pár jemných pohybov, až budete cítiť, že ste úplne na v podstate tom páse, kde vidíme, že sme to v podstate veľmi dobre rozrezali. A teraz veľmi jednoduchým pohybom s nechtom takto krásne odšklbneme ten silikón a ostane nám pekná čistá plôžka, na ktorú môžeme ďalej veľmi jednoducho buď pajkovať alebo spojiť spájať tie pásy úplne iným spôsobom. To je všetko, ďakujem.